Takže ahojte, moje meno je Kristina. Veľmi rada tvorím, aj ja som v takej skupine, ktorá sa volá podcasterky. Ja síce nie som ešte nejaký tá podcasterka, ale nejaké tie videá som už robila a baby ma inšpirovali k tomu, aby som aj ja niečo natočila o mojom pletení, o mojom štrikovaní. Tak prvé, čo by som chcela si povedať, že ako to vlastne začalo. Takúto závislosť na štrikovaní som získala, keď som bola tehotná s mojou Alickou a chcela som, aby keď sa narodí, aby som v tej pôrodnici mala niečo také špeciálne. Tak štrikovať som vedela. To ma naučila ešte babka, alebo moja starka, keď som bola dieťa, ale nejak som sa tomu nevenovala. Keď sa mi narodili chlapci, tak uštrikovala som jednu, dve čiapočky také s tými brmbolcami, také predĺžené, ale viac som sa venovala hačkovaniu ako štrikovaniu. No a 2 týždne predtým, ako sa mala narodiť moja Ali, tak som sa rozhodla, že ja sa to musím naučiť. Mala som úžasnú kamarátku, teda mám kamarátku, ktorá parádne pletie a ona ma inšpirovala, že proste toto musím dať aj ja. Tak som chytila ihlice do ruky. V tom čase ešte nebolo až tak veľa tých videí na YouTube, ani nikde tak tie návody. A našla som návod na to, ako vlastne priberať očka, ako robiť dierky a tak som vyskúšala, že najskôr vyskúšam nejakú tú vzorku a podarila sa. Tak som si povedala, že no a ja to musím stihnúť. 2 týždne mám na to, aby som spravila moje Ali čiapku a svetrík do pôrodnice. Išlo to prvýkrát veľmi, veľmi pomaly a nakoniec sa mi to, teda myslím si, že podarilo. Takže moje prvé také tie prvotiny boli táto čiapočka, takáto maličička, úplne malilinkatá. Prvýkrát vzorka, vytešovala som sa z toho neskutočne a takýto svetríček som jej urobila, prvý, a v tomto išla z pôrodnice. Keď som niekde povedala, že 2 týždne predtým, ako sa Ali narodila, že ja som vlastne nevedela štrikovať, vedela som hladko obratko, ale to bolo také, no proste, to nepovažovala som to za nejaké vedenie štrikovania. No a potom to už išlo. Proste zo štrikovania sa stala závislosť, čiže už som ihlice nepustila. Postupne som si kupovala ihlice rôzne, všelijaké, aj z AliExpressu ihlice, ale nakoniec som skončila pri ihliciach značky Knit Pro. Už mám všetky tie sady a postupne si dokupujem aj tie medzičísla 2,25, 2,75 a tak. No a začala som tvoriť pre moju dcéru. Môj muž mi vymyslel aj značku, takže veci, ktoré keď som vytvorila, tak som na ne dala značku a značka je Alit. A v podstate to je skratka mena našej Ali, čiže Ali a T ako tuha, takže Alit. A všetky veci, ktoré som vytvorila, tak sú pod týmto menom Alit. No. A tých vecí už bolo neskutočne veľa. Veľakrát sa zapájam aj do rôznych dobročinných aukcií, kde prispiejem svojimi prácami, svojimi výtvormi a som veľmi rada, keď môžem takto svojou prácou a svojou činnosťou pomôcť. No a tento prvý podcast, ktorý dnes natáčam, určite nebude nejaký extrémne dlhý, ale som si pomyslela, že bude o tom, čo vlastne som pre tú moju Ali vyrobila. Nie o tom, čo robím teraz momentálne, ale o tom, čo všetko som už vyrobila. Kopu vecí už ani doma nemám, keďže Alicka už má 5 rokov. Takže tých šiat, svetrov, pulovríkov aj kopu vecí bolo už, ktoré už nemám doma. Už som ich posunula ďalej, ale keď mám tu takú veľkú kopu odloženú, že teda čo všetko ešte Ali má, čo som vytvorila ja a to by som vám rada ukázala. Veľmi veľa vecí dokážem urobiť tak, mám taký dar, hovorím, že je to dar, ale myslím si, že to je dar, že pozriem na to, na obrázok štrikovanej veci a viem ako na to. Niektoré také tie zložité
kde sú rôzne druhy štrikovania, tak s tým niekedy bojujem, ale ku koncu to vlastne dokážem, zvládnem to. Takže jedným z takých mojich obľúbených vzorov sú vlnky. Už niekoľko svetrikov, šatočiek, aj pre druhých, pre kamarátky som vytvorila také tie vlnkové. Moje srdcová záležitosť sú šaty, ale teraz vám ukážem najskôr tie prvé vlnkové šaty, ktoré Alicka teraz ešte stále má a nosí. Do škôlky ich dávam. Takže toto sú šaty, ktoré som jej urobila. Rukav som ukončila hačkovaním z toho dôvodu, že keď oni budú dobré aj ako tunika, nie len ako šaty, tak môžem rukav ešte hocikedy dorobiť, bez toho, aby som to musela párať a púšťať. Takže toto sú moje také top obľúbené šaty, ktoré je veľmi rada dávam a ktoré sa aj dobre perú, aj ich netreba blokovať, sú jej jedny z obľúbených. No, potom mám kopu šiat, ktoré sú robené štýlom, že vrch urobený, štrikovaný a dorobená látka. Takéto šaty robím najčastejšie. Veľmi, veľmi veľa tých šiat som už urobila cez 100 kusov. Sú to šatočky, ktoré som darovala do aukcie alebo rôzne, proste neskutočne veľa vecí som jej vyrobila takýchto, takže toto sú jej obľúbené šaty tiež, ktoré som vyrobila, keď sme išli na prvé sveté príjmanie a keďže ja som si kúpila tyrkysové šaty, tak aj som také za týždeň som ich rýchlo mala hotové. To sú klasika listočky. Listočky chcú všetci, všade a toto je tiež proste ten vzor. Viem, že je návod aj platený, ale ja som si to dokázala spraviť tak, že proste podľa seba kúkla som na to a videla som. Takže toto sú také na štýl slovenskej zupy, že na spodu je tyl a k vrchu je látka. Zo zadnej strany som jej urobila takúto obrovskú mašlu a samozrejme sú mega točivé, lebo malé princezne chcú mega točivé šaty. A takýchto šiat mala veľmi veľa. Toto sú tie jedny posledné, ktoré ešte zostali a ostatné už sú preč. Už sú dané ďalej, posunuté. No, ďalšie šaty, takýto štýl, ako som teraz ukazovala, ale teda Vianočné šaty, ktoré majú dlhý rukav, sú hrubé a tiež sú listočkové, sú takéto krásne červené. Tiež ich má takéto krásne červené s látkou, to má s dlhým rukavom a tie sú robené na zimu, na Vianoce. Ešte snáď tento rok budú dobré. No a potom tu mám ďalšie šaty. Najskôr ukážeme šaty. Ďalšie šaty, ktoré som robila z perfektnej priace a tieto som robila podľa tiež jedny z tých, ktoré som robila podľa určitého obrázku, kde sa mi páčila tá vzorka a bol to trochu iný lístoček ako tie, ktoré robím už niekoľkokrát, niekoľko desiatokrát. Tak toto som najskôr skúšala vzorku a potom som jej urobila šatočky. Tak tie sú takéto. Tiež majú dlhý rukav a viac menej sú predĺžené, ale na samom spodku je taký kúsok látky, kde v podstate sú to robené tak, ako nie sú také typické, že pod sedlom seknuté, ale sú dlhé až po zadok, riťušku a tam je len tá látka. Tiež by mohli byť dlhšie dobré a veľmi rada ich nosí, alebo sú mekučké. Je to zmesovka bavlna akryl. Takže to sú ďalšie také šaty. A teraz ešte jedny šaty mám. Dvoje máme také, ktoré sú takto z látkou robené. A to sú tieto krásne z Alize Bella Batik. Milujem túto kombináciu. A ja som si už také šaty urobila. Samozrejme, nič nie na prvýkrát, takže musím to trošku poprerábať. Toto sú Alickine letné šaty. Alize Batik, Bella Batik, tak tiež z mašlou vzadu na veľký týl, dlhý, krásny. Už teraz už ich nosí druhý rok. Teraz už nie sú také dlhé. Prvý rok, keď ich mala tak až po pety, v podstate po členky a teraz ich už má tak do polítok. A verím tomu, že ešte budú aj na rok dobré.
Tieto štrikované veci sú v tom úžasné, že na tieto rastúce deti vydržia aj 2-3 roky. Tie prvé šaty, čo som Alické robila listočkové, boli na prvé sväté príjmanie, keď mal jej brat, a nosila ich od 2 rokov až do minulého roka, takže v podstate 3 sezóny nosila jedny šaty a neskutočne sa z nich tešila. Takže toto je úplne úžasné, pretože Bella Batik je perfektná, je mäkká, ľahká a v kombinácii s tým tylom úplne perfektné. Takže to sú ďalšie šaty. Ešte mám posledné také s látkou, keďže ja som človek, ktorý aj s mojou maminou, ktorý ľúbi recykláciu, a teda snažíme sa o to, aby sme nezahlcovali stále prostredie len novým a novým, tak veľa vecí dokážeme zo starých prerobiť na nové a veľa týchto alických šiat alebo aj teda jej ďalších kúskov je robených tak, že prerobené z našich dospeláckých, ktoré už nenosíme, alebo zo starých látok, ktoré sme mali ešte zvyšok, tak toto je presne ten štýl, že toto je tuším perla, sa mi zdá. Tiež sú to dlhé šaty, majú takýto parádny dlhý rukáv a takto sú robené a spodok je látka, ktorá je 30-ročná. To moja mamina ešte kupovala v Poľsku pre mňa, keď som ja bola malá a nevyužila sa. A ja som ju zbadala a využila a Alické sa tie šaty neskutočne páčia, pretože sú tiež mega točivé a veľmi rada ich nosí. Tiež je to látka a vlna, ktorá je padavá, ľahká a v pohode. To boli tie krásne fialové šaty. Alická ich teda veľmi rada nosí. A teraz tu mám ešte posledné 3 kúsky toho, že som Alické robila už aj pulovríky, aj svetríky, aj šatočky, ktoré sú pletené na doplete. Keďže som to videla, aký je to úžasný zázrak dopleta, tak som si zadovážila niekoľko, už ich mám 4, ale zháňala som do pletu tú staručku jednolôžkovú, kde sa prekladá nitka, kde nemáte podávač, lebo tá druhá dvojlôžková, čo má ten podávač, tak tieto nové vlny mi ťahali. Úplet sa ťahal do jednej strany. No a ja som niekoľko takýchto pulovríkov, svetrikov Alické urobila. S tým, že som to kombinovala, že sedielko som urobila ručne na ihliciach a potom som to nahodila na stroj a dorobila rukáve a dorobila telo. Jedný z prvých takých šatočiek boli z tejto Vals. Tuším, Nako je to. Nako, Vals. Alická ich má veľmi rada. Sedlo som urobila toto, takto som urobila v rukách a aj rukáve, aj telo sú dorobené na doplete. Nie je to takto celkom vidieť, takto do polovice. Šaty sú urobené ešte tak, že sú zahnuté dosť veľa a ja ich, keď budú krátke, môžem ich ešte popustiť a budú je dobre ešte ďalej. S tým, že 3/4 rukav, alebo tam potom dohačkujem nejaký ten kúsok, aby to mala dobre dlhé. Tiež ich veľmi rada nosí, sú to také teplúčké šaty na zimu. To je ďalší jeden môj výtvor. Potom som jej urobila už niekoľko takých tuničiek alebo pulovríkov. Dve už sú preč, čo už boli maličké, ale strašne rada ich nosila z Alize Diva Batik, ktorá bola taká úplne šialená. To som kúpila niekde vo výpredaji za pár centov, lebo ju nikto nechcel, to bola úplne brutálna farebná kombinácia a myslela som si, že urobím s nej sieťovku a bude dobre. A ja som jej nakoniec z toho spravila pulovrík. Strašne rada ho nosila minulý rok, lebo bol taký farebný, dúhový. Tak ja som jej potom urobila, už som tej vlny nemala dosť, tak som jej urobila len takýto pulovriček alebo takú tuničku, tiež s dlhým rukávom. V podstate sedielko je robené už aj so skrátenými riadkami ručne. Tuším 2,5 ihlice alebo 3.
2,75, neviem už presne. A potom som zvyšok dorábala na doplete. Čiže telo a rukave sú dorobené na doplete. Vôbec to nie je vidieť. Ten prechod je úplne taký plynulý, ako keby som celé robila na doplete. Aj tento pulovrík veľmi rada nosí. A ešte tu mám dvoje veci, ktoré som urobila. Toto je tiež na doplete, to sú jej šatočky, alebo tiež taká tunička. To je z Jeans Crazy, asi Jeans Crazy. Tie sú robené s tým, že aj golier je dorábaný, ale tam bol velikánsky výstrih, tak som musela dorobiť ten golier veľký a dala som tam gumičku, aby to bolo pekne okolo krku. A keďže som to robila ako prvýkrát z džínsky, tak som sa netrafila samozrejme a rukáv bol úzky. Tak som sa takto vynašla, že som na tom rukáve som dorobila taký pásik z jednofarebnej džínsky a to má na vrchu rukávov. Takto to vyzerá. A tiež je to v podstate taká tunika akoby. Takto sa to vzoruje, takýto vzor to vytvára a má túto tuniku veľmi rada. Teraz na toto jesenné obdobie je ako stvorená. Keďže je to na doplete robené, tak je to pekný, hladký úplet a úplne súprové. No a posledný je môj svetrík, ktorý som jej robila, ktorý sa mi veľmi páči a je z vlny šik, voľaká šik. Neviem, z voľakej aukcie som si tú vlnu vydražila a neskutočne dobre sa z nej robilo. Má taký lesk, taká krásna je. Telo je hladké, toto je patent je dohačkovaný polokrátkými alebo polodlhými stĺpikmi, aby to za zadnú nitku, aby to takto vytváral takýto vzor. A rukav je takýto jemný vzorík. Skôr by som povedala, že ako patentový vzor, ale je to robené také riedke, je to pekné, veľmi pekne to vyzerá. Veľmi rada ho tiež nosí, je ľahunký, fajn, tak toto vyzerá zozadu a tiež som tam už použila aj skrátené riadky, pretože to som zo začiatku nevedela robiť skrátené riadky. Stále sa učím, stále. Takže toto sú všetko výtvory pre moju Ali. Nerátam s tým, že to som už ani nedoniesla, že má 1 300 000 čiapok každej jednej farby, 1 000 000 nákrčníkov a 200 000 štuciek a rukavíc a všetkého možného, nemožného, pretože ku každému musíme ladiť. Tak som ich naučila, tie moje deti, že proste všetko musí vždy ladiť od ponožiek cez spodné prádlo až k vetrovke, takže neustále pletieme, je to pre mňa neskutočný relax a takisto moju maminu som dokázala naučiť počas obdobia korony. Tu som zase háčkovať naučila. A tu to tiež neskutočne chytilo s tým, že je to pre nás veľká psychohygiena a relax. Pri 3 deťoch človek čaká, kedy príde večer a môže si sadnúť a začať štrikovať. Takže toto by bol môj prvý podcast pre vás. Volám sa Kristína. Veľmi rada pletiem a verím, že inšpirujem kopu z vás na to, aby ste chytili do ruky ihlice a začali tvoriť niečo neskutočne krásne. Ja sa snažím v tomto podporovať aj moje deti, keďže som učiteľka. Snažím sa aj deťom hovoriť, aké je nesmierne dôležité a inšpirujúce vedieť sa nejako kreatívne odviazať a niečo vytvoriť, čo má človek v hlave. Takže dúfam, že môj ďalší podcast nebude o pol roka a že vám ukážem, na čom teraz momentálne pracujem. Ahojte!